Emília Vášáriová je jedna z najvýraznejších osobností slovenského divadla a filmu, patrí medzi najcharizmatickejšie slovenské herečky. Vyžaruje z nej prirodzený šarm a elegancia. Jej slová majú váhu a jemnosť zároveň. Herečka s desiatkami známych rolí a rešpektovaná pedagogička, profesorka herectva, vníma svet s noblesou a nadhľadom. V redakcii afi.sk sme vybrali jej citáty, ktoré dokážu inšpirovať a poučiť. Strašne som sa hanbila, že študujem herectvo, dokonca tak, že som to zapierala. Keď som prišla k lekárovi, tak som povedala, že som krajčírka. Viem s určitosťou povedať, čo mi herectvo vzalo, pokoj. Nikdy som nebola presvedčená o tom, že som bola krásna. Myslela som si, že kamera nemá rada moju tvár. Vždy som túžila, že budem vedkyňa, že budem študovať astrológiu. Keď sa dívam na hviezdy, viem, že som súčasťou vesmíru, vtedy vidím, ako sú niektoré veci zbytočné a malicherné. Veľmi usilovne som sa učila cudzie jazyky. Ostatní sedeli v reštauráciách a ja som sa učila, všetkým to bolo smiešne a možno si mysleli, že predstieram nejakú intelektuálnu úroveň, ale mňa to bavilo, cudzí jazyk je predsa otvorená brána do sveta. Vzdelanie a kultúra sú základom existencie, malý národ ako sme my, bez vzdelania a kultúry neprežije. Práca je dôležitá, aby človek mohol žiť. V pondelok počujem z rádia. Je tu pondelok, zase musíme ísť do práce. A čo iné ako pracovať by sme mali robiť? Ja som nikdy nefajčila ani nepila, ani som nevysedávala po kluboch. Keď už sa do niečoho dám, tak potom neuvažujem, či som unavená, alebo nie. Držím hubu a krok. Môj otecko vždy hovoril, beznádej je slabosť, nádej naša povinnosť. Hystéria je mi vzdialená, nemám to v povahe. U nás sa nebedáka, ale pracuje. Herec musí byť pripravený, že dnes je hore a zajtra môže byť dole. Disciplína je dôležitá, tá ma vždy zachránila. Nikdy som nebrala herectvo moc vážne, ale vážne som ho robila, to je moje heslo. Ďakujeme za vypočutie, robíme to pre vás a zadarmo. Ak sa ti páčilo, daj like a odber. afi.sk